Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Za oslavou 80. výročia SNP sa poobhliadla aj europoslankyňa Judita Lašáková. Smer SSD. Tá sa vo svojom videozamyslení v prvom rade poďakovala tým, ktorí sa pričinili o hladký priebeh tohto náročného celodenného maratónu podujatí. Vo videu sa ale nevenovala tomu, kto tam bol, ale kto tam nebol. Aj ona si všimla, že ani len slávnostných ceremónií sa nezúčastnila bývalá prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá podľa mnohých mala sedieť vedľa svojich predchodcov. V minulosti sa na Slavíne ani len nepristavila pri veteránoch. Nepodala im ruku. V alebo pred Lani šľahla o 7.30 veniec o pamätník SNP a odtiaľ zdrhla, pretože sa s nikým nechcela stretnúť. Sprivatizovala si ten čas a potom odišla. Pripomína europoslankyňa postupy bývalej prezidentky po minulé roky. Na pripomenutie sme našli na stránke členovia a sympatizanti Slovenskej zo zväzu protifašistických bojovníkov aj túto spomienku z 8. mája 2021. Tohto roku sa ani nezúčastnila, ale medzi tým ešte stihla vyznamenať ľudáckých vojakov. Tak mi potom povedzte, aká je to bojovníčka proti fašizmu uvažuje ďalej Lašaková. Pretože ako vrchný veliteľ ozbrojených síl svojho času použila armádu, respektíve ozbrojené síly Slovenskej republiky proti vlastnému obyvateľstvu. Toto nie sú náhodou tendencie autokratov a fašistov pochádzajú zo strany, ktorá počas covidu pretláčala povinné očkovanie a ten, kto sa nedá očkovať, tak ten by musel platiť? Pýta sa ďalej Lašáková. Pozdravujem všetkých demokratov. Pozdravujem všetkých, ktorí si vážia slobodu. A pozdravujem všetkých, ktorí si myslia, že ak niekto o slobode a o demokracii rozpráva, tak je automaticky demokrat a ochranca slobody. Uzatvára Lašakova s tým, že práve Zuzana Čaputová ukazuje príklad toho, že nie slova, ale činy sú dôležité.